No, takže dobrý deň. Dnes si pripravíme kotlíkový guláš. Tak na ukážku, aby ste vedeli zhruba, ak sa to varí. Takže kilo mesa, 4-5 cibule, mrkva, petruška, paradajka, paprika, sol, čierne korenie, masť, korenie, paprika sladká, gulášové korenie, paradajkový pretlak, niečo štiplavé a kto chce, kto môže, nemusí, lečo. Takže presunieme sa von. Takže pridali sme masť bravčovú, asi tak za 3 lyžičky. Kotlík máme už rozpálený. Pridáme cibulku. A za stáleho miešania opečieme do hneda. Tak cibulka sa nám krásne pečie. Tak ešte pripomeniem, že to mäso som si na začiatku hneď okoronil, osolil. A tak sa bude pridávať do toho nášho kotlíka. Ako vravím, no je to môj recept, ako každý si to môže vyskúšať, kto čo komu chutí, ale mne sa toto osvedčilo, takže chutí nám to. Dobre, takže vidíme, cibulku máme krásnu, do zlatistá. Takže spravíme si taký základ pre ten gulášik. Takže gulášové korenie. Papriku sladkú. S tou paprikou sladkou tak treba čo najmenej podusiť, lebo ona zvykne zorknúť a celý guláš tým pádom bude tu nahoľtý. Vlastne tamto troška soli. Výborne. A za takú také čajové lyžičky pretlaku. Takže troška to okažíme. Chvíľočku počkáme, nech sa nám to krásne opečie, chvíľočku. Dobre, tak, pridáme mäso. Miešame. Ak sa vám tento základ podarí urobiť správne, tak taký bude aj celkovo guláš chutiť. Do mäska nepridávame žiadnu vodu, mäsko pustí šťavu, ako vidíte.
A po prípade môžeme dať ešte, to mám čerstvý cesnak, asi tak 2 strúčiky, 3. Ja mám granulovaný, takže ja to troška takto posypem cesnakom. Tak. A necháme to vydusiť. Tak za stáleho miešania mäsko púšťa šťavu, tak ho môžeme podliať. Tak zhruba, aby mäsko zakrylo. Tak. Prikryjeme ho. Tak a pomaly ho dusíme. Okoštujeme. Tak to vyzerá veľmi dobre. Fajné. Fajné, pokračujeme v dusení. To tak zhruba po pol hodine pridáme mrkvu petržlen. Ja som si dal také menšie 2 kusy. Paradajku, papriku. A z toho leča asi tak polovicu na to množstvo, čo my máme. Krásne husté, ako vidíme. Tak, zamiešame. Tá zelenina krásne nám zahustí ten guláš tak jemne. Tak. Troška podlejeme. Dobre. A dusíme ďalšiu pol hodinu za stáleho miešania. No, takže pozrieme si, v akom stave je mäsko. A to ešte bude treba aj zeleninku, aby sa krásne rozvarila. Farbu má dobrú. Aj celkovo gulášik vyzerá dobre, takže ochutnáme. Mäsko je krásne šťavnaté. Ešte potrebuje zhruba takých 20 minút. Na začiatku som ešte nespomenul zemiaky, hej, ja už tu mám očistené, umyté. Tie pôjdu, ak sa mäso gulášik dodusí, hlavne aj mäso. A ideme sa pozerať na guláš. Pozrite, ak to krásne sa zahustilo, fajne. Tak. Ochutnáme. Super. Čo iné dodať však. Dobre, tak pridali sme zemiačiky. Mäsko nám už zmeklo fajne, vydusené. Domiešame. Takže pridal som zemiaky, ktoré sme mali pripravené. Pomiešame to. Tak. A už. Kto chce, môže si to koľko kto chce urobiť. Môže to podliať vodou. Ja už nebudem podlievať asi ničím. Dovaríme zemiačky. A po prípade dochutíme solou, korením, ale mne zatiaľ tam nechýba nič, takže to ja už len dovarím a budeme servírovať. No takže blížime sa k záveru.
Takže čo som ešte zabudol, je nakoniec klasický majorán. Nie veľa. Asi tak. Zemiačiky sú už krásne mäkké. Pozrite sa na tú parádu. V tom leče sme mali aj šampióny. Takže také, alebo kto chce čerstvé môže kúpiť. Ale konzistencia je suprová a chuť tiež, takže tak, dobrú chuť.